Dnes si, moji milí žiačikovia, precvičíme písanie slabík. La, lo, le, li, lu. Tak poďme na to. Čo nám to tu lieta? Leteli okolo lastovičky. Na aké dve písmenka sa začína slovo lastovičky? La. Napíšeme la. L. A. La. A potom vy pekne celý riadok si napíšete. Jej, a čo nám to tu popadalo? Loptičky. Napíšeme lo. Lo. O. A vy zase na celý riadok pekne. Jej, aký krásny motýlik tu letí. A čo robí ten motýl? Letí. Napíšeme le. E. Koľko veľa lízatiek. Mňam. Napíšeme lí. L. I. Aké krásne lupienky ruží. Na akú slabiku to začína? Lupienky. Lu. Napíšeme. Lu. Tak, a vy zase pekne na celý riadok. Nech sa vám darí.